Katarína bez meškania rozpovedala o svojej skúsenosti spovedníkovi, otcovi Aladelovi. Tento pokladal celé rozprávanie za ilúzie a predstavy, a to predovšetkým v čase, kedy nič nenasvedčovalo tomu, že by mali v krajine nastať nepokoje. Revolúcia však vypukla už o 10 dní. Ako by sa mali vrátiť hrozné dni francúzskej revolúcie. V návale týchto udalostí otec Aladel počúval sestru Katarínu s väčším záujmom, avšak bez toho, že by jej to dával najavo. Po čase, ako by sa sestra Katarína vrátila k tzv. Bežným spovediam, čo uspokojilo aj spovedníka, ktorý viac nemusel počúvať o rôznych víziách. Je všetkému koniec? Nie. O 4 mesiace neskôr bola sestra Katarína uchvátená novou túžbou vidieť Svätú Pannu. Toto želanie prichádzalo zďaleka. Bola som presvedčená, že ju uvidím. Takto o tom rozpráva v tichu spovednice otcovi Aladelovi. Bolo to o 5:30 popoludní počas rozjímania. Zdalo sa mi, že počujem ruch na tribúne. Keď som sa pozrela tým smerom, zbadala som Svätú Pannu vo výške obrazu svätého Jozefa. Stála tam odetá do rúcha zo zlato-bieleho hodvábu, stála na guli, z ktorej som videla len polovicu. Vo svojich rukách zdvihnutých do výšky hrude držala glóbus, oči mala pozdvihnuté k nebu. Bola taká krásna, že sa to dá ťažko opísať. Zrazu som na jej prstoch zbadala prstenie s drahými kameňmi. Niektoré boli väčšie, iné menšie. Vychádzali z nich lúče, niektoré krajšie a jasnejšie, iné menej žiariace. Vo chvíli, ako som kontemplovala tento zjav, Svätá Panna sklopila oči a pozrela na mňa. Vnútorný hlas mi hovoril: tento glóbus, ktorý vidíte, predstavuje celý svet, zvlášť Francúzsko a každého človeka osobitne. Hlas pokračoval: je to symbol milosti, ktoré zosielam osobám, ktoré ma o ne prosia. V tej chvíli sa utvoril okolo postavy oválny nadpis zo zlatých písmen. Bez hriechu počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame. A znovu som počula: dajte raziť medailu podľa tohto vzoru. Osoby, ktoré ju budú nosiť, dostanú mnohé milosti. Nesmierne milosti obsiahnu tí, ktorí budú dôverovať. Z niektorých vzácnych kameňov nevychádzali žiadne lúče. To sú milosti, o ktoré ľudia zabúdajú prosiť. Potom sa obraz otočil a videla som druhú stranu medaily, písmeno M s krížom a pod ním 2 srdcia, jedno korunované trním a druhé prebodnuté mečom. A znovu som počula: M a 2 srdcia hovoria dostatočne. Ježiš a Mária, 2 spojené utrpenia pre našu spásu. Otec Aladel bol skeptický pri počúvaní týchto nových výjavov a pokladal ich za výplod fantázie mladej sestry. Sestra Katarína však trvala na svojom. Svätá Panna nie je spokojná. O niekoľko mesiacov neskôr otec Aladel, znepokojený neustálým naliehaním sestry Kataríny, napokon požiadal o radu parížského arcibiskupa. Dostal odpoveď: nech sa táto medaila spokojne rozširuje. Strom sa spozná po ovocí.
I sám arcibiskup povzbudzoval k noseniu medaily, ktorá vďaka mnohým obráteniam a telesným i duchovným uzdraveniam dostala meno Zázračná medaila. "5. februára 1831 bola sestra Katarína poslaná do hospicu na biednom juhovýchodnom predmestí Paríža v Reji. Tu zostala do konca svojho života a denne slúžila starcom. V trpiacich ľudských tvárach sa učila spoznávať tvár samého Boha, ktorého jej Panna Mária počas zjavení priblížila. Sestra Katarína nerobila mimoriadne veci a divy. Jej svetosť spočíva v tom, že deň čo deň obetavo konala tú istú prácu, stretávala tie isté osoby a podieľala sa na ich radostiach, utrpeniach a nádejách. Uprednostňovala vždy tých, ktorí najviac trpeli. Počas 46 rokov sa nikto nikdy nedozvedel, že to bola ona, ktorá videla Svätú Pannu. Len tesne pred smrťou sestra Katarína vyjavila svojej predstavenej tajomstvo, ktoré celý život skromne nosila vo svojom srdci. Sestra Katarína zomrela 31. decembra 1876 ako 70-ročná. Dňa 28. mája 1933 bola vyhlásená za blahoslavenú a pápež Pius XII ju dňa 27. júla 1947 svetorečil. Svätý Otec tým zároveň potvrdil posolstvo, ktoré Kataríne zverila Panna Mária v roku 1830. Bola som len nástrojom. Svätá Panna sa nezjavila kvôli mne, úbohej. Vybrala si mňa, nevzdelanú, preto, aby sa o nej nemohlo pochybovať.